dôležité na Heligonke sú tí ľudia. Tí ľudia, ktorí vdýchnú život tomuto nástroju, tak aby vás všetkých objala dobrá nálada a dobrá hudba. Vítajte ešte raz v Oščadnici. Máme za sebou krásne 2 dni programu s Heligonkou. Ja som si pracovne tento víkend nazval víkendom objatí, pretože predtým, než Heligonkár vyľudí tie krásne tóny a začne spievať piesne, musí svoj nástroj objať. A celý víkend nás objímala aj ich hudba. No a myslím si, že tento 32. ročník nás všetkých, tak povediac, objal. Svet sa spája a tá muzika, ktorá dnes zaznela o Oščadnici, všetko spojila. Odchádzame dobrou s dobrým naladou, takže tešíme sa na budúce. To sa niekedy až nechce veriť, že deti, ktoré hrajú niekoľko málo rokov, hrajú na takejto úrovni, že napredujú obrovskými krokmi, že hrajú na úrovni dospeláckých. Čím ďalej, tým viac je tá konkurencia je obťažnejšia a deti sa čím ďalej, tým viacej zlepšujú a je to pre nás aj veľmi náročné vybrať toho najlepšieho z nich. Oščadnická Heligonka patrí k tým najstarším, no a tá tradícia, mnohí Heligonkári pochádzajú práve ako odchovanci Oščadnickej Heligonky, začínali tu na podiách ešte v kultúrnom dome, možno pred 32 rokmi. No a myslím si, že časom naberá na sile a stále má to svoje čaro a myslím si, že veľa mládeže potvrdzuje to, že to má význam robiť a že Heligonka priťahuje nových a nových ľudí a odovzdávajú následne tie svoje talenty nám všetkým.